Takže čaute ľudia, toto je deň 17, čo každý jeden deň otváram dve vajíčka a dneska si otvoríme Mythical Egg, kde mi môže padnúť, ja mám zasa plný inventory, takže idem to predať a potom sa vám ozvem. OK, už som to popredával, teraz idem otvoriť Mythical Egg a tam mi poď Red Foxka. Veverička, hej, je to veverička. Kamo, veverička je akože celkom pekná, tak divno má oči, ale to nevadí. A ešte si otvoríme Zen Egg. A nebudem sa zase pozerať, že čo mi padne. Ježiš, tá opička, ja budem to volať opička. Proste opička mi padla a ja mám ešte chuť otvoriť jednu to Zen Egg, kamo, strašne. Poď niečo dobré. Poď. Gapa, yes! Kámo, nice! Tak ale ten je extrémne pekný. Ja ho mám ešte strašne veľkého. Ten je gigantický. Dobre, že som to otvoril. Yes! Nice, dali sme to. Yes! Kámo, no tak lepšie mi padnúť nemohlo. Nice, zase mi napíšte do komentáru, že či je to dobré, ale mne sa zdá, že je toto druhé najlepšie. Takže nezabudnite dať like, odber a napísať do komentáru, že či sa vám toto video páčilo. Toto je už pre to video všetko. Majte pekný deň a čaute.